Protesty nespokojných poľnohospodárov poznačili týždeň za nami. V Starej Pazove sme mali rozospievaný sriem. Pred nami je Medzinárodný deň boja proti AIDS a Deň invalidov. Dnes je prvá adventná nedeľa a preto si zapálime prvú sviecu na našom adventnom venčeku. Želám vám dobrý deň a príjemné chvíle s nami. Vojvodinskí poľnohospodári začali v útorok protestnú jazdu na traktoroch smerom k Belehradu, nespokojní s navrhnutými výmenami zákona o poľnohospodárskej pôde. Aj poľnohospodári Starej Pazovy organizovali protestnú jazdu traktormi cez mesto. Práve sme si pozreli zábery z centra Starej Pazovy, čiže ako to bolo v útorok, keď poľnohospodári uskutočnili takú protestnú jazdu traktormi, zoskupili sa pred futbalovým domom a potom pokračovali s tou protestnou jazdou centrom Starej Pazovy. Tesne pred ukončením, čiže uzavierkou tohto nášho vysielania, agentúry hlásia, že poľnohospodári sú nespokojní aj naďalej. A v piatok večer do neskorých nočných hodín zasadala aj nezávislá asociácia poľnohospodárov Srbska, ktorej sú členovia aj poľnohospodári Starej Pazovy, čiže Združenie poľnohospodárov Starej Pazovy. Na tom zasadnutí boli teda aj predstavitelia z nášho prostredia. Čo je to, čo vás trápi? Teda subvencie, teda s ktorými ste nespokojní, zákon o predaji poľnohospodárskej pôdy. Janko Ďurčík, hovorca v mene vlastne poľnohospodárov Starej Pazovy. Tak, ako čo ste spomenuli, je to tu veľa problémov. Znamená, keď pohneme od tých subvencií, znamená to, že v lani v decembri, tesne pred novým rokom, bol donesený zákon, ktorým sa subvencované plochy zmenšili zo 100 na 20 hektárov, a ktoré dnes nie sú vyplatené. Znamená, takých 80% tých subvencií nedostali poľnohospodári na svoje účty. Je to tu ešte moc problémov, znamená tento zákon o tejto štátnej pôde, o prenajímaní, to je znamená vrchol všetkých tých problémov, ale je tu ešte o mnoho veľa problémov, ktoré by trebalo riešiť, a myslím, že je ospravedlnené aj tieto protesty, že sú ospravedlnené takouto protestnou jazdou, dokonca aj v budúcom perióde, ako sme rokovali na zasadnutiach, podnikáme niektoré akcie, takže o tom ešte sa porozprávame. Áno, agentúry hlásia práve dnes, že poľnohospodári z Vojvodiny chceli ísť do Belehradu, boli znemožnení. Asociácia, čiže nezávislá asociácia poľnohospodárov Srbska, zahlasuje protest 1. decembra. Teda, znamená na útorok 1. decembra zahlasený je protest, znamená, či to bude protestná jazda, alebo sa pokúsia traktory prísť do Belehradu. To už uvidíme, ale o 10. hodine, znamená, to je zo zasadnutia uzáver. Uzáver je ten. Teda aj staropazovčania sa pripoja, a touto príležitosťou by som chcel apelovať na poľnohospodárov, aby nám nebolo ťažko, aby sme sa v čo väčšom počte zozbierali a pokúsili sa nielen dostať sa do Belehradu, ale zastaviť tento zákon, ktorý je donesený do posiaľ, taký návrh je za teraz. Ešte datý, starý zákon nie je ešte schválený, starý zákon nie je schválený, vláda ho schválila, dala ho do zhromaždenia a ešte sa čaká, aby zhromaždenie tento zákon schválilo. Vidíme, že na pokrajinskej úrovni tento zákon nie je schválený, ale kým v republikovom zhromaždení, znamená, ešte stále čaká, je v procedúre. Aké sú vlastne nejaké vaše videnia alebo vedomosti o tom, aké sú šance, že niečo môžete urobiť s týmito protestmi? Dokonca toto je nepopulárna miera. Vieme aj sami, že možno viacej tým prekážame obyvateľom našej obci. To nám nie je cieľ, ale keď tam vidia možno traktory od 50 do 100 tisíc eur, všetko sú to traktory zobrané na úvery, a nejeden poľnohospodár chvíľkové nemá tie peniaze, aby si takú mechanizáciu kúpil. Takže musí to cez úvery, ktoré sú dosť neprejné.
bez ohľadu na to, že sa stále rozpráva aj na poľnohospodárskych vysielaniach, alebo vo verejnosti, že sú tam úvery prajné a že za pribavovanie mechanizácie alebo už niektorých prívesov, prívesných strojov, teda všetko je to v realite veľa inakšie. Je tu veľa problémov, je tu veľa papierov, ktoré treba predtým vybehať. Normálne najhoršie je v tom všetkom, že na to všetko musí ísť hypotéka. Aj to je jeden z problémov, ktorý sme dali, aby ministerstvo riešilo. Znamená, aby to viac nebola hypotéka, jednoducho to, čo sa ide kúpiť, aby to bolo v ostatnom prípade, už keď to voľak to nemôže vyplatiť, aby to zobrali a nie ešte aj k tomu aj na hypotéku dať buď voľaký traktor alebo parcelu, ako čo je to chvíľkové aktuálne. A keď ide o ten zákon, čo hovoríte, že je vlastne vrchol tohto nespokojstva poľnohospodárov, predaj pozemkov, predaj pôdy vlastne cudzincom. Máte návrh, ako to riešiť, alebo iba zastaviť tento zákon? Návrh bol... Čoho sa obávate? Obávame sa toho, znamená, aby od septembra 2017 roku, aby týmto zákonom, totiž vyhlasovanie tohto zákonu, znamená, investitori zo zahraničia by mali, najprv oni by mali právo na 30% štátnej pôdy z lokálnej samosprávy. To treba počiarknúť. Znamená, automaticky by súkromní poľnohospodári, poľnohospodárske gazdovstva už tu v štarte stratili tú pôdu. Stále sa hovorí o nemeckom investitore Tenis, ktorý najviac má záujem o vojvodinskú pôdu, normálne štátnu. Jeden investitor, ktorý vlastne nemá hektár zemi v Nemecku a ktorý na takýto spôsob, takýmto zákonom všade po Európe dochádza do veľmi lacnej chovy pre, vieme, že sa zaoberá potravinárstvom a chovom ošípaných a prerábaním. Takže automaticky tu vidíme, že by veľké komplexy, napríklad veľké firmy ako MK Commerce, Delta Agrar, Matijevič, znači a ešte zo pár ich, dostali by sa najprv oni dohovore tými zahraničnými investitori, dostali by sa do tej pôdy a jednoducho znovu by malé a stredné gazdovstva ostali v úzadi. Teda to, za čo sa vy zasadzujete, je vlastne, aby ste si nejako zachránili svoju pôdu, aby vlastne obstáli malí poľnohospodári, že? Áno. Čo je to vlastne malý poľnohospodár dnes? Ako to možno povedať? Myslím, že nenačím veľa ani našim divákom rozprávať o tom, že voľa kedy z 10 hektárov mohli celkom slušne žiť a či si vystaviť domy, alebo vkladať ďalej do mechanizácie, alebo do kúpe pôdy a ďalej ísť dopredu. Znamená to, staršia a stredná populácia veľa lepšie vie a pamätá si tie časy. Nehovoríme, že by sme mali teraz mať astronomické ceny našich výrobkov, ale predsa vidíme, že z roka na rok všetko ťažšie a ťažšie. Že sa nám všetko menej oplatí, či na svojej vlastnej pôde, ale nehovoríme o pôde, ktorá je prenajata do arendy. Teda myslíme myslíme spomenúť, že napríklad Maďarsko a Slovensko si tento zákon o pôde veľmi dobre vyriešili a podľa toho aj náš je návrh taký, aby investitor zo zahraničia myslel minimum 10 rokov byť tu, ako čo to už som spomenul, že riešili Maďarsko a Slovensko.
Teda to je nejaké riešenie alebo východisko podľa vás. Čo sa stane aj toho 1. decembra však zostáva vidieť. Budeme sledovať situáciu. Záverom ešte raz, teda aj pazovskí poľnohospodári, pazovskí akože na úrovni miestneho spoločenstva, ale aj vôbec z celej obce sa pripájajú tomuto protestu na utorok. Áno, utorok večer bolo zasadnutie, na ktorom sme sa zoskupili, znamená aj predstavitelia obecného, z každého miestneho spoločenstva sú tam predstavitelia poľnohospodárov. Teda uzáver bol taký, že najprv dočkáme toto zasadnutie, ktoré sa uskutočnilo 27. piatok v Bavaništi, aby sme potom mali ďalšie pokyny a výsledky, ako máme ďalej reagovať. Teda verím, že sa z každého miestneho spoločenstva poľnohospodári zorganizujú. A ešte raz hovorím, táto miera nie je taká populárna, takže vopred sa možno aj prepačujeme našim občanom našej obci, ale inakšie sa asi nedá. Ďakujem za účasť v relácii a budeme aj naďalej v kontakte a sledovať, čo sa deje teda s poľnohospodármi. 29. novembra v minulosti bol dátum, ktorý sa hlavne viazal pre zabíjačky, ktoré sa v tom dátume alebo okolo toho dátumu začínali a vo väčšine rodín aj končili. V pokračovaní nášho vysielania skúmajú kolegovia radiotelevízie Vojvodiny, aká je cena bravčového mesa, aký je vplyv vlastne na cenu s ohľadom na to, že sa blíži toto zimné obdobie a že je čas zabíjačiek. Ak si často alebo veľkom množstve pochutnávate na červenom a spracovanom mese, napríklad na slanine alebo klobásoch, máme pre vás zlú správu. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie nie je pochyb o tom, že spracované meso vedie k rakovine. I napriek tomu väčšina obyvateľov v našich prostrediach sa nezrieka starých zvykov a údeniny nevyhadzuje z jedálneho lístka. Kúpujú ešte viac a nie menej. Akože myslím si, že fakt je to nepravda a že vôbec sa to... My sme to nepocítili akože, ako predania, takže znamená, myslím si, že nie. Aj na voľaký spôsob, že to nie je pravda. Takže myslím si, že v tomto čase, v tomto perióde to ešte čím viac ide. Takže no, pravda, že fakticky ju nestačíme ani spracovať, narobiť, keľko sa hľadá napríklad suchá slanina alebo také niečo. Už výrobky suché. Organizácia na výskum rakoviny v Spojenom kráľovstve, ktorá správu Svetovej zdravotníckej organizácie podrobne komentovala, dodáva, že hoci zistenia môžu pôsobiť strašidelne, v skutočnosti také nie sú. K tejto téme niektorí pivničania sa vyjadrili takto. Jak aj náš starý apu, aj dedovia jedli, tak aj my budeme isté. To je tradícia, nie? No. Lenže to, čo je kadené, čo je, to škodí na srdce aj na krvný tlak, čo sa hovorí aj. Škodí, neškodí, hovorí, že len raz sa žije. Všeli, čo sa nesmie robiť. Myslím, že škodí ono, to je pravda, ale po mojem, je sa musí. Teda budete ale nadalej. Robiť budeme, sa nemusí. Budeme, nadalej však nemôžu bez... Že probujte. Do práce musí jesť. Dla mojej mienky aj ďalej konzumoval. Tu v dedine meso tak zdravé, nie je to veľké uvozné meso, to by preporúčil aj iným. V dedine meso zdravé, to je naše meso, tu dedinské, nie je tu nejaká chyba konzumovať aj to doteraz, čo sa konzumovalo. Majú oni z jednej strany pravdu. Možno by, že sa my nechováme najlepšie tentoka, nemerkujeme toľko, ale... To, keď by bolo tak, tí naši starí apovi boli dávno pomreli. Lebo oni isto jedli aj klobásky, aj kadečo. Dlhodobé konzumovanie stravy s vysokým obsahom mesa vám asi neprospeje, ale rezňa, sendviča so slaninou alebo hotdogu niekoľkokrát za týždeň sa báť nemusíte. Navyše platí, že celkové riziko je oveľa menšie ako v prípade iných vecí, ktoré spôsobujú rakovinu, napríklad fajčenie. Údené a červené meso zapríčinujú rakoviny hrubého čreva, nie, normálne nie priamo. Potrebné je jeden dlhý period, aby sa konzumovalo to meso konštantne, stále, každodenne, aby sa to stálo. Takže na tú vašu otázku, či my to môžeme jesť teraz alebo nie, normálne, že nie je potrebné vyhadzovať teraz to zo stravy
takéto produkty. Vieme, že je to dobré, že nám to chutí a je normálne, že je potrebné zo všetkého trošku s mierou jesť. Rozhodnutie Svetovej zdravotníckej organizácie predsa nebolo jednohlasné. V spracovateľskom priemysle v tom vidia tromfa, aby celková svetová produkcia mesa nebola ohrozená. Podľa slov odborníkov z ekonomického výrobného aspektu správa Svetovej zdravotníckej organizácie, že spracované a červené mäso vedie k rakovine, najviac škody spôsobí tak spracovateľskému priemyslu, ako aj chovateľom. Či je tomu naozaj tak? Chovateľov v našich prostrediach už viac nič nemôže prekvapiť. S početnými problémami, ktoré sprevádzajú aj tento druh poľnohospodárskej produkcie, sa dokážu vyporiadať. Podľa ich slov záujem o krmníky v podstatnej miere neklesol. No tá správa o Svetovej zdravotnej organizácii mne nezmenil nič predaj. Ja by som mal voľaké problémy, lebo že by nechceli brať, lebo že by voľa kto prišiel, no vieš, že ja nebudem brať svine, budem brať kurence, lebo neviem ani ja. Myslím si, že to meso toto s chlievou, čo my chováme, že ni červené, tak ako čo rozprávajú. To meso je červené, to čo uvážajú, podľa mňa. Uvážajú, ono pekne nevyzerá, lebo Európskej únii vyjdený rok trajnosti, potom oni, aby to meso zlepšili, aby dávajú tú nitrátnu soľ. A potom meso očervenie, potom je takovo pekno, no a teraz sa zjavil problém, že môže sa stáť, že hádaj týchto našich pošípaných, ale my ešte sme nezbadali, že by to bolo tak červené, že by nemohlo byť za výživu. Už či sa niektorí farmári a mesiari obávajú, že záujem zákazníkov o meso klesne alebo nie, pripomeňme aj to, že sa správe Svetovej zdravotníckej organizácie uvádza, že meso zo šípaných, junčovina a jahňacina môžu byť časťou zdravej výživy. Samozrejme, ak sa konzumujú v rozumnom množstve. Mňa pusí ho právým tvom. Zlatá brána,
decembri si pripomíname početné medzinárodné dni, tak už prvého je Medzinárodný deň boja proti AIDS. S cieľom zvýšenia povedomia o prednostiach testovania na HIV a ospelenia ľudí, aby sa testovali, v rámci Európskeho týždňa testovania v ústretí Svetovému dňu boju proti AIDS pod nacionálnym heslom Chcem vedieť, Inštitút pre verejné zdravie srbska doktora Milana Jovanoviča Batuta zorganizoval tiež akciu dobrovoľného, dôverného a bezplatného testovania na vírus HIV. Celotýždňová akcia sa uskutočnila vo väčších mestách Srbska a osoby, ktoré boli vystavené riziku pred nakazením na HIV, budú sa môcť testovať aj v Starej Pazove 1. decembra. Povodom 1. decembra Svetskog dana borbe protiv SIDA, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi organizovat će besplatno testiranje osoba na HIV. Testiranje znači, obavljamo u prostorijama preventivnog centra u utorak u vremenu od 10 do 12 časova. I ove sve osobe znači, koje smatraju da su bile pod rizikom ili su možda još uvek pod rizikom mogu da dođu. Pazovský dom zdravia dostal 12 bezplatných testov a testovanie bude prísne dôverné. Imamo tzv. Brze testove, odnosno rapid testove, kojima ćemo odraditi to testiranje i ukoliko neki uzorak bude pozitivan, tražit ćemo još jednu potvrdu, znači najvjerojatnije u Sremskoj Mitrovici. HIV je stále veľký problém pre verejné zdravie. Ustarostujúci je fakt, že v Európe z 2,5 miliónov ľudí, ktorí žijú s HIVom, 30-50% nie sú uvedomí, že sú nakazení vírusom a až polovica z nich sa o tom dozvie až vtedy, keď im je imunologický systém úplne narušený. HIV a AIDS ochorenie, ktoré sa zjavilo pred 35 rokmi a za ktoré sa verilo, že hrozí iba rizikovým skupinám, dnes je hrozbou pre všetkých nás. Časy sa zmenili. Ovo je vrijeme lake zábavy, veliký stresov, kde ľudí gledajú pobegnú od svega toga. Vreme uživanja droga, se, jednostavno i prostitucije, bolest se prenosi u veliko načine kako ranije u početku nije bilo, tako da te rizične grupe to se izgubilo, rizično ponašanje i zbog toga i jedan inkriminišući seksualni odnos može da bude koban po pacijenta, a problem još na to je i ako se zakasni sa tim testiranjem, zakasni sa dijagnozom, taj pacijent za sve to vreme mirno tu bolest prenosi na druge, u ovom slučaju svoje najmilije ukućene porodice, seksualne partnere, znači supružnike. I zbog toga je važno rano testiranje. Srbija inače spada u zemlje koje imaju najmanji broj građana koji se testiraju na HIV, što je isto poražavajuće. Od toga da se to nama ne može desiti, to se desi nekom, dešava nekom drugom, što nije tačno, pa do toga ako se već nama desilo, ne, sigurno mi nismo to dobili i to je pogrešno, pa do toga, pa ako smo i dobili, ali ne, nećemo mi to da kažemo drugima, to je loše, to je pogrešno, u ovoj sredini to ne sme da se zna. Namjesto svega toga treba da bude jedno shvatanje da treba da se zna što pre, ako volimo svoje bližnje, ako volimo sebe, ako želimo i sebi i drugima dobro, da se to što pre dozna. Jer na taj način lečenje efikasnije, prenošenje manje i sve skupa situacija bolja. Ohorenje čiha, ali v liječbe sa pokročilo. Život se značajno produžio, ta bolest je i dalje neizlečiva, samo što je lečenje daleko uspešnije, nivo virusa u organizmu se drži na daleko manjem nivou. Jako je važna rana dijagnostika, jer što se rani dijagnostiku i rani počne lečenje, to zalečenje je potpunije. Može se živjeti veći broj godina, ranije to bilo, znate, uvijek se govorilo u početku, pre 20-30 godina, govorilo se, ne znam, recimo, 1000 novo obolelih, a onda kad pogledate, uvijek je u toj državi bilo, ne znam, 2000 oni koji su registrovani oboleli. A svake godine se doda po 1000, a to u stvari znači da je veliki broj ljudi umirao od toga, jer bolest nije mogla da se zaustavi. Imala je svoj prirodni tok sa lečenjem, bez lečenja, više manje, znači samo sa lečenjem malo sporije. E, sad su ti protokoli usavršeni, jer na kraju krajeva i medicina je napredovala ipak 30 godina, se susrećemo sa time, imamo značajne informacije, podatke i saznanja da se može životni vek daleko produžiti. E sad, to i dalje zavisi i od jačine organizma, i od prethodnog stanja organizma, i od stadijuma u kojem je dijagnostikovana. Preto je veľmi dôležité testovanie a dobrovoľné, dôverné a bezplatné testovanie na HIV bude v tomto roku na Medzinárodný deň boja proti AIDS prvýkrát aj v Pazovskom dome zdravia v stredisku pre prevenciu.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a kmeninám. Médius. Stredisko dobrého nákupu. V ústretí alebo počas niektorých medzinárodných dní hovoríme o jednotlivých podujatiach alebo udalostiach, čiže spoločenských javoch. Žiaľ, nemali by sme iba v tie dni hovoriť o tom, ale mnohokrát a častejšie. V pokračovaní vysielania venujeme sa teraz Medzinárodnému dňu boja proti násiliu páchanému na ženách. Medzinárodný deň boja proti násiliu páchanému na ženách oficiálne vyhlásila Organizácia Spojených národov v roku 1999, aby sme nezabúdali, že tento závažný celospoločenský problém sa týka nás všetkých. Násilie páchané na ženách a ich deťoch je jednou z najrozšírenejších foriem zásahu do ľudskej dôstojnosti a ohrozenia zdravia a ľudských práv žien. Podľa štatistických údajov každá druhá žena v Srbsku trpí násilím, či fyzickým, či psychickým. V Pazovskom stredisku sociálnej práce badajú, že sa v poslednej dobe násilie viac prihlasuje, čo je aj jedným z prvých krokov jeho zamedzenia. A što vidimo upravo kroz broj prijava koje nam stiže od strane građana i od strane žrtve, dakle koja je direktno pretrpela nasilje, ali od strane građana koji su prisustvovali na neki način, bili očevici ili prosto čuli da se negde, da kažem, dešava nasilje. Naravno da to još nije dovoljno izraženo u onoj meri u kojoj bi trebalo da bude i naravno da je odgovornost svih nas institucija, velike odgovornosti medija, da upravo afirmišemo takve vrednosti, da upravo što više govorimo o tome kako bi i mogli što efikasnije da radimo na rešavanju tih problema. Ono što nama je značajan pokazatelj poverenja koje uživamo kod naših građana jeste i broj, da kažem, anonimnih prijava. Dakle, to upravo pokazuje koliko građani naši imaju poverenja u nas, da nećemo izneveriti njihovo poverenje, da nećemo, da kažem, izdati ko nam je podneo prijavu. Dakle, imamo i veliki broj, značajan broj anonimnih prijava gde građani dođu i kažu da čuo sam da se tamo nešto dešava, želi da ostaje anoniman, ne želi da snosi posledice zbog toga i mi na osnovu takvih prijava postupamo, izlazimo na teren, proveravamo da li su osnovane ili nisu i radimo u skladu sa našim procedurama. Hoci málo pokročilo sa aj v zákonných procedúrach, čo inštitúciám, ako je Stredisko sociálnej práce, dáva väčšie splnomocnenia, ale... Nažalost, mi nemamo našu sigurnu kuću na teritoriji naše opštine. Sigurne kuće koje se nalaze na teritoriji drugih opština su uglavnom, da kažem, prepunjenih kapaciteta i prosto nema mogućnosti da uopšte takvim korisnicima obezbedimo adekvatan smeštaj. U tim slučajima mi pribegavamo tome da onda žrtve smeštamo u hraniteljsku porodicu ako im je potrebno hitno osigurati bezbednost, kako mi to kažemo. Násilníci nie sú iba sprostí, neškolovaní ľudia. Lež je násilie prítomné vo všetkých spoločenských triedách. To jesu predrasude, da su nasilnici negde primitivni, da su ne znam kakvi prljavi, loši, zli i ostalo, ali u praksi mi vidimo, život dakle pokazuje da to može da bude bilo ko, da mi imamo nasilnike iz nekakvog visokog društvenog staleža, koji su i obrazovani, čak i ugledni u društvu i tako dalje, ali tu je, da kažem, negde i taj tamna brojka malo veća. Dakle, takva žrtva će se malo teže odlučiti da prijavi nasilje i da o tome prosto izađe u javnost, jer je i strah od moći, da kažem, nasilnika počinioca već. Tako da su to negde i teži slučajevi za nas i teži slučajevi po samu žrtvu. Pred násilím nesmieme prižmúriť a je to trestný čin, ktorý možno ohlásiť, aj keď fyzické dôkazy nie sú viditeľné. Jer neko ko je preživeo násilie by moral da prosto ispoljavi nekakve simptome autentične koje kazuju na to da žrtva zaista, da ta osoba zaista jeste preživeo násilie. Tako da pored tih vidljivih materijalnih fizičkih, da kažem, tragova, postoji, da kažem, tragovi na duši koji se također mogu, da kažemo, otkriti i koji i tekako služe kao dokaz u sudskom postupu. Od začiatku roka mali v Stredisku sociálnej práce v Starej Pazove úhrne 144 oznámení o spáchanom násilí, z čoho 108 nad ženami. 56 oznámení bolo za spáchané fyzické a 88 za psychické násilie.
uvek se pretpostavlja da je veći broj stvarnih izvršenih krivičnih dela po tom osnovu nego što se prijavlja. Dakle, to je krivično delo sa jednim od najvećim stopom tamne brojke u odnosu na, na kažem, ukupan negde kriminalitet. Problematike nasilja je najdvoležićejšije prihlasić, a odhalić ho, a nasilje sa tika nas všetkih, ako obeće, tak svetkov. Vraj srijemska pjesen je jedinječna. Ako se tog srijeme spjeva, dozvijeće za pokračovanje iz prispevka, ktorji nasleduje, lebo pred tižnjom sav Stara i Pazove uskutočnil 16. ročnik festivalu Rozospjevani iz Srijem. Rozospjeval sa Srijem vo svojej kráse a pestrosti aj v tomto roku. Žiaľ, festival, ktorý vznikol pred 16 rokmi v Starej Pazove s cieľom afirmovať mladých spevákov a chrániť pred zabudnutím slovenské ľudové piesne, tentokrát zoskupil iba 8 spevákov. Organizátormi boli miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazová spolok hrdinu Janka Čmelíka. Verím, že všetci tu prítomní žijeme v nádeji, túžime a veríme, že na týchto priestoroch sa ešte veľa rokov bude počuť slovenská reč a slovenská pieseň. Generálnym patronom bola obec Stará Pazova, v mene ktorej ho otvoril Radoje Blagojevič, predseda zhromaždenia obce. Medzi početnými hostmi boli predstavitelia Matice slovenskej v Srbsku a veľvyslanectva Slovenskej republiky. Chcel by som v prvom rade poďakovať za pozvanie na túto milú promociu, na tento festival v mene ambasádorky Slovenskej republiky v Bielej Rade, pani Dagmar Repčekovej, a takisto vás chcem pozdraviť aj v mojom mene. Je to pre nás veľká čest, že môžeme prispieť svojou prítomnosťou takéto udalosti. Tento váš festival naozaj Sriem prispieva svojou inakosťou do prekrásnej kultúrnej palety Slovákov v Srbsku a v tom je výnimočná, ako vieme, zvlášť Stará Pazova. Keďže sa aj v ľudovej pesničke hovorí, že spev je to najkrajšie potešenie, ja verím, že okrem spevákov a hudobníkov aj my budeme naozaj mať to najkrajšie potešenie z tohto podujatia. Ďakujem pekne. Piesňou festival otvorila vlanejšia víťazka Snežana Kukučková a potom sa už pred porotami a pred obecenstvom, ktoré podporilo každého účastníka, predstavili mladí speváci z Lugu, Bingule, Boľoviec a Starej Pazovy. Podľa ocenenia odbornej poroty, ktorá pracovala v zložení Anna Ďurdževičová, Anna Jašová, Zlatko Chňupa, Jaroslav Petržľan a Juraj Kubečka, všetci si dali záležať na výbere piesní. Piesne mali veľmi krásny výber piesní. Mali sme vojenské, mali sme piesne z našich poľov, roľov, z ťažkej práce a konečne mali sme svadobné piesne. Pochválim staré mamky a mamičky a mamiže, vari zaštepovali trošku tej lásky z pôvodnej slovenskej ľudovej piesni všetkým účastníkom dnes večer, že naozaj svoju prácu dobre dokončili a veľmi, veľmi im ďakujem. Víťazkou sa stala Ruženka Lovásová z Bingule. Piesne som si vyberala sama, som ich vybrala tri dni pred, pred posledný deň, keď sa môžem prihlásiť. A som odišla na prípravu Jaroslavovi Petržanovi, sme odriedili výšku a potom som sa rýchtovala sama. Rada spievaš? Áno. Budeš spievať aj naďalej? Budem. Čo pre teba znamená teraz toto víťazstvo? Ja som nemala nejakú nádej, že niečo dostanem, ale naozaj je krásny pocit, keď zvíťazíte. Na tie naše dvere.
Marta Halajová z Boľoviec si vyspievala druhé miesto a cenu poroty obecenstva. Môžem vám povedať, s obzirom, že som ja prvý raz na tomto festivale, uopšte na bilokerom festivale, že som osvojila druhú cenu, ako ma neteší, šťastná som veľa. Takže, a iskreno baš som sa nenadala, že osvojím bilo čo. Prišla som tak, len tak učestvovať, a to je to. Ani som sa nenadala ničom. A ten potlesk, ktorý bol razom po tvojom vystúpení, ti niečo znamenal možno? Ako mi neznamenal, pa to je moja rodina, ktorá ma prišla podržať. Kto ťa pripravala? Ako bežali tie prípravy? Kto ťa nahovoril, aby si spievala? Pa ja som u stvari mala spievať voľaké dve druhé pesmy, ale s obzirom, že mi tieto tu dve išli veľa lepšie, nacvičoval ma môj ujko z Deno Košutov. Aj vežbali sme dobrých mesiac dní, aj posle toho evo desilo sa, čo sa desilo. Tretie miesto si rozdelili Dávid Forgáč zo Starej Pazovy a Andrea Halajová z Boľoviec, ktorú stará mama vyparádila do svojho starodávneho kroju a tak Andrea získala aj cenu pre pôvodný ľudový oblek. Všetky kroje sú pekné a mňa teší, keď tu vidím mladých ľudí. Teší ma to, že mladí ľudia chcú nosiť ľudový odev, chcú sa v ňom zjaviť, teda chcú brať účasť na ľudovej kultúre a vážia si svoje. Ale predsa to staršie, tomu vždy dávam prioritu a dnes taký krásny starodávny kroj mala oblečený, čo sa dá robiť, Boľovčanka. Moja mamika Zuzana mi pomáhala, toto je jej kroj, ktorý je starý až po 80 rokov. A ona ma obliekla, tak som aj dostala cenu za kroj, aj veľa mi je milo, že to tak. Spievala som, toto mi už tretíkrát, tak ostatní raz, aj veľmi mi žiaľ, že viac nebudem môcť učestvovať na takomto voľakom ako takmičení, ale som spokojná, že pekne bolo, bolo nás málo, ale stvarno bolo dobrých spievakov. Prvýkrát som túto, prípravy boli troška menšie, ale preto som, ja som aj neočakával, že takto prejde to, ale dobre bolo. Dva týždne som sa chystal na to s otcom a tak. A ty si učinkoval skôr na nejakých detských festivaloch? Na Klenotách, Kovačici. Budeš spievať aj naďalej? Budem, ako aj doteraz. Na festivale sa hodnotí aj výber piesní. Karolína Speváková z Lugu má to šťastie, že so svojou starou mamou pátrala po bohatej klenotnici ľudoviek a dostala cenu pre pôvodnosť piesne. Belehrad, Belehrad a Sviedme siačku, tie piesmy zvolila maminka. Vieš nám niečo o nich povedať? Aké sú to? Pa, Belehrad, Belehrad, tu sa spieva ako ani jedna matka nevie, či jej syn sa vráti z vojsky. A Sviedme siačku, to je o piesne
ako sa dievča zaljubilo do chlapca a chlapec ju baš nechce, pa... Počula si, že už niekto spieva tie piesne, alebo stará mama to niekde zachovala a tebe prezradila text a melódiu? Stará mama to zachovala a prezradila mne. Odkiaľ tá láska vlastne k ľudovej tvorbe, spevu, kroju? No, je to láska od malička, ako čo ste jej povedali. Lásku mi štepila mama, ktorá ako aj ja od malička tančila, takže ona ma zapísala prvýkrát do folklóru. Tak, mama je tá, ktorá je vina pre všetko. Aký je to pocit spievať, dostať potlesk, vyobliekať sa do kroju? Je to krásny pocit. Naozaj je to niečo najkrajšie, keď pocítiš, že obecenstvu sa páči to, čo ty robíš. Piesne, ktoré si spievala dnes večer, sa ti páčili? Ty si ich zvolila, alebo? Áno, zvolila som si ja spolu s Ladislavom Forgáčom, s ktorým nacvičujem od samého začiatku mojho spievania. Áno, páčia sa mi. Samozrejme, čím som ich spievala, znamená, že sa mi páčia. To sa stalo tak náhodne. To bolo pre 3-4 týždne. Vravel mi bače Ladu Forgáčov, rechu, mohol by si ty spievať za rozospievaný Srijem. Pa ja sam rekao, budeme vidjeti, skúšame, raz, dva raz sme skúšali, rechu, možeme spievať, rechu, pa ja sme se vybrali tak dve pesničky a ja som začal tak spievať, tak náhodne. Náhoda, ale ty vlastne nie si náhodou tu, ty už dlho rokov tancuješ. Áno, tancujem už 7 rokov. Ako je to byť na javisku? Máš blízko k tancu, k ľudovej piesni? Áno, mám rád spievať, mám rád tancovať a to baví ma to. Dáva mi nejakú energiu pozitívnu, aby som išiel ďalej tak. V revuálnej časti zahral Slovenský ľudový orchester z Vojlovice. Po slávnostnom udelení odmien Pavel Kukučka, predseda festivalového výboru, pozval všetkých na nasledovný ročník, ktorý sa uskutoční v Lugu, kde o rok oslávia sté výročie založenia tamojšieho spolku. Pred 10 dňami sme sa rozprávali o tom, či festival uskutočniť alebo nie, lebo sme mali malý počet spevákov. Lani to bolo 14, teraz iba 8 a predsa sme rozhodli uskutočniť festival aj s 8 účastníkmi, aby sa kontinuita zachovala. Bývalo mi prvú adventnú nedeľu v rámci našej relácie Hrad prepevný. Hovoríme aj o tom, čo nás očakáva v pokračovaní, čiže počas nasledovného týždňa aj biblická hodina, ktorá prinesie zaujímavú tému, pripravuje ju staropazovský pán farár Igor Feldy. Ide teda o to, že tento rok je v znamení výročia, veľkého výročia Ľudovíta Štúra. Presne tak. 200 rokov od narodenia Ľudovíta Štúra si pripomíname v tomto roku. A ja som dostal poverenie z biskupského úradu trošku sa viacej venovať osobe Ľudovíta Štúra a napísať vlastne takú štúdiu maličku do našej ročenky. Tak čítajúc aj skúmajúc to, som si prichystal takú, verím, zaujímavú prednášku, v ktorej sa zamerám na jeho detstvo, Ľudovíta Štúra, vplyvy domáce, potom vplyvy v rámci školenia, či už na Slovensku, alebo v Nemecku, filozofické vplyvy na neho, potom jeho obdobie na Evangelickom líceu, a ak dovolíte, aby som trošku bol osobný, pre mňa bola veľká česť, keď vyšla kniha
učiteľov, profesorov z Evanjelického lícea, a to v abecednom zozname. A tam som našiel pod Š Štúr a pod F Igor Feldy. Lebo v rámci môjho štúdia som prednášal asi rok či dva na tom líceu. A je to taká proste pre mňa veľká vec, že tam, kde Štúr učil, učil som aj ja na tom líceu. No, ale vráťme sa na obsah tejto prednáške. Ďalej bude o tých jeho rokoch na líceu, kde vplýval veľmi okrem na Slovákov aj na Srbov. Neviem, či je všeobecne dosť preskúmané a známe, že asi 2300 Srbov študovalo na slovenských líceách, kolégiách. Medzi nimi také osobnosti, ako sú Svetozar Miletič, Vuk Stefánovič Karadžič a mnohé iné, ja to potom podrobnejšie rozrobím, a najmä ten vzťah k Svetozarovi Miletičovi, to tiež som našiel v literatúre a to by som chcel prezentovať. A potom ďalej samozrejme sa dotknem aj tém, ktoré sú z aspektu jazykovedy, aj keď nie som odborník v tej oblasti, ale nemôžeme to nespomenúť, že jeden z kodifikátorov spisovnej slovenčiny, ku ktorým patrí aj Jozef Miloslav Hurban, otec nášho pána farára Vladimíra Hurbana, starý otec Vladimíra Konštantína Hurbana a potom aj Hodža. V podstate verím, že to bude zaujímavá prednáška, na ktorú vás srdečne pozývam. Bude to v rámci biblickej hodiny, ale to je vlastne prax zaužívaná ešte aj z minulosti, že vlastne jedna z tých biblických hodín, alebo aj viacero, sa organizuje spolu s miestnym odborom Matice slovenskej, tak aj tohto roku vlastne tak spoločne to budeme akože organizovať. A verím, bude aj nejaký sprievodný program k tomuto. Teda vo štvrtok o 6. hodine na Novej Fare. Hovoríme o 3. decembri. Áno, 3. december. Prvá biblická hodina a vlastne do konca tohto roka, ale vlastne biblické hodiny budú pokračovať aj po týchto sviatkoch. Čiže možno len krátko, aby sme vysvetlili, či už máte nejako naplánované, ako tie biblické hodiny budú zorganizované, čiže ich obsahy, alebo iba pripomenieme, že odkedy dokedy sa oni poriadajú. Ďakujem vám srdečne za túto otázku. Veľmi by som chcel povzbudiť našich Pazovčanov, aby sme sa zhromažďovali. A najmä teraz, keď máme takú krásnu novú faru, kde vlastne bude dosť priestoru pre ešte viac ľudí, aby prišlo. To tak býva, že pol hodiny skôr, teda o 5:30, začíname s nácvikom piesní z nášho evanjelického spevníka. Teda je to dobrá príležitosť, aby aj pre nových ľudí sme dali priestor, aby sme sa učili pesničkám a upevňovali tie, ktoré už poznáme, a potom aj po žiadosti si zaspievali, ktorú chceme. Potom o 6:00 sa začína biblická hodina, ktorá tematicky je ladená podľa obdobia, v ktorom sme najviac. Teda toto je teraz adventné obdobie, tak témy sa budú týkať adventu. Biblické hodiny trvajú do Veľkej noci. Potom tam nám príde neskôršie aj pôst, kde budú také témy, a v tom medzi období verím, že tiež budú zaujímavé témy. Budeme sa snažiť aj trošku použiť aj, neviem, projektor a také nejaké modernejšie spôsoby, mať hosti eventuálne. A viete, to je zväčša zimné obdobie, keď ľudia už nemajú až toľko práce. Väčšina ľudí sedí pri televízore. Ja musím povedať, aj pri všelijakých farmách a Big Brother a neviem pričom, kde neviem, či sa môžu naučiť veľa dobrých vecí, tak naozaj povzbudzujem, aby sme sa stretávali a aby sme hľadali Pána Boha, kým sa dá nájsť, a aby sme aj upevňovali bratsko-sesterské vzťahy aj v našom cirkevnom zbore, učili sa spievať. Biblické hodiny teda teraz budú bývať na Novej Fare. Táto zborová sieň na Starej, kde sa teraz nachádzame, vždy bývala plná počas doterajších biblických hodín, ak sa nemýlim. Ste spokojní s navštívenosťou, alebo ešte raz využijeme tento rozhovor a vyzveme vlastne Pazovčanov, aby prišli? Mám dojem, že v posledných rokoch
Trošku menej ľudí chodí na tieto biblické, ako to bolo možno v minulosti. Mnohí tí starší cirkevníci, niektorí aj odišli cestou večnosti, mnohí sú už aj nemocní. A potom v rámci cirkevného zboru sa nám otvorili ďalšie stretnutia, ktoré sme nemali. Napríklad stretnutia mladších žien, kde chodí 20, niekedy aj 30 mladších žien. Mládež má svoje stretnutia, neviem, chór má svoje stretnutia. A potom nejak mám dojem, že aj kvôli tomu sa menej ľudí zúčastňuje týchto biblických hodín, čo mi je ľúto. Tak naozaj by som pobudil, najmä, že teraz ťažko bude naplniť tú väčšiu sálu na Novej Fare. A nie je to len o číslach. My budeme mať biblickú, aj keby sme dvaja, traja sa zhromaždili, ako Pán Ježiš hovorí. Ale verím, že v počúvaní Biblie, Božieho slova, naša viera sa upevňuje. Nie náhodou v Biblii napísané, že vlastne viera je z počutia. Iné je to, keď si doma prečítame, máme si aj doma čítať, ale keď nám to niekto vysvetlí, vždy je po tej biblickej hodine, nie po tej, ale v rámci, po kázni, po príhovore, možnosť aj interakcie. Ľudia sa môžu opýtať, čo im nie je jasné, alebo môžu sami navrhnúť témy. A to sa stávalo, to veľmi bolo pekné, že jedna pani vypísala všetky, čo nerozumie Biblii, témy, a potom som na základe toho aj chystal nejaké prednášky. Teda je to taký spôsob aj nie veľmi formálneho stretania sa, nie tak ako kostole, kde presne sú čak učené pravidlá, ale aj tak trošku voľnejšie, osobnejšie, vymieňame potom informácie, proste aké máme aktivity a je to pekne. Mnohí sú spokojní a hovoria, že radi chodia na tieto biblické hodiny. Pane, chcem byť dobrý kresťan, Pane môj, Pane môj. Blížime sa ku koncu dnešnej relácie a záverom tej zagratulujeme k meninám Katarínam s malým oneskorením a Ondrejom a Andrejom vopred. Meno Katarína je gréckého pôvodu a znamená čistá, mravná. Medzi Slovákmi je toto meno bežné a jeho diminutívne formy sú Katka, Katarínka, Katuška. V ľudových predstavách sa deň Kataríny chápal ako prvý zimný deň. Vraj na svetú Katarínu schrývame sa pod perinu. Ondrejovia a Andrejovia oslávia svoje meniny 29. novembra. Ondrej je vlastne variantom mena Andrej. Pochádza z gréckého Andreas, čo znamená statný, mužný, odvážny. Má veľa domácich podôb. Andro, Andriš, Ondriš,
Ondro, a tak ďalej. Ondrej je človek úprimný, spravodlivý a praktický. Je to výnimočný rečník. Kombinuje intuíciu a analýzu s kultúrnym povedomím. Musí sa naučiť krotiť svoju nervóznu energiu a tak prekonať úzkosť. Inak je to človek inteligentný, individualisticky založený a vzdelaný. Vyčnieva z davu. Takí sú Ondrejovia, ktorým tiež gratulujeme k meninám. Vám ďakujem za pozornosť a dovidenia o týždeň v relácii S vami a pre vás. Majte sa pekne dovtedy.